Čaute, ešte predtým, jak ťa zaplaví na YouTube vlna hrôzostrašných videí o veľkolepom prepade a jak máš všetko predať, tak to kľudne ignoruj. Inflácia je úplne v pohode, nezamestnanosť sa zatiaľ drží, úrokové sadzby tie postupne klesajú, čiže na trhu nič také zvláštne, obyčajná korekcia a jediný spúšťač tejto paniky bolo vyhlásenie Jeremy Powella. Pár dní toho bude celý internet a potom to zase vyšumí ako magnézium tabletka v pohári. Starbucks nám odhalil nový revolučný plán, ako zefektívnia ich podnikanie a konečne prevezmú kormidlo do vlastných rúk. Pozrieme sa teda, aká ingrediencia sa skrýva za týmto budúcim úspechom. Po nedávnom Trumpovom vyhlásení, že bude robiť v poriadky v sektore zdravotníctva, väčšina týchto firiem dosť klesla. Za mňa je to len dočasný humbug, na ktorý si za 2 týždne nikto ani nespomenie. Chcem teda využiť tento negatívny narratív vo svoj prospech, no a mne a takisto aj tebe to otvára dvere príležitostí do sektora healthcare. Pozrieme aj na výzvu, ktorá dostala od Stanleyho Morgana navýšenie price targetu z $326 až na 371 a len teraz prišla najnovšia správa, že Visa uzatvorila partnerstvo so spoločnosťou FutureSpace. Vďaka nej budú zabezpečené transakcie proti podvodom a potenciálnym útokom. No a na niektorých z mojich pozícií sa otvára obrovská príležitosť na nákupy. Ukážem ti teda, aké firmy som nakúpil a aké idem nakupovať. Túto príležitosť si nenechám ujsť. Nemyslím si, že sa na tejto cene udržia príliš dlho, takže to chcem využiť. Ja keď vidím takýto panic mode, tak vždy viem, že prichádzajú super príležitosti na nákup. No a ja sa z nich len teším. Za tento začínajúci pokles môžu vlastne 3 správy. Prvá z nich je tá, že Jeremy Powell spolu aj s Fedom v stredu rozhodli o tom, že znížia úrokové sadzby o 0,25 bazických bodov. To bola ale očakávaná správa, v čom bol ale problém bol ten, že Fed spomenul, že v roku 2025 budú možno znižovať úrokové sadzby len 2-krát. No a investorom stačí tak málo? Stačí povedať slovíčko možno, alebo takým typickým Fedovým vyjadrením, aby si zanechal pootvorené zadné vrátka, že budú sledovať ekonomické dáta, no a podľa nich sa rozhodnú, či budú navyšovať alebo znižovať úrokové sadzby do budúcna. Takéto vyjadrenia som počul už miliónkrát a teda to neberem na nejakú ťažkú váhu. Druhým dôvodom je zvýšený 10-ročný Treasury bond. Ten si vieš nakúpiť takmer bez rizika, no a mať garantovaný výnos okolo 4,5%. Kvôli tomuto akcie tiež padajú, pretože sa stávajú menej atraktívne. U mňa to ale tak neplatí a za chvíľku ti ukážem prečo. No a tretím dôvodom, prečo tam vidíme pokles, je proste to, že ten trh je prehriatý a nachádza sa na svojich vysokých hodnotách. Jeho valuačný pomer je teraz na 27 price to earnings ratio, no a to si už pýta korekciu. Ono aj keby zajtra bola korekcia na trhu cez 10%, no tak čo je na tom? Mám odložené nejaké peniaze bokom, aspoň 5 až 10% z mojho portfólia a tento pád proste využijem a nakupujem lacnejšie. Takýto pád trhu je úplne normálna záležitosť a pre mňa, ale aj pre teba je to vždy dobré obdobie na nákup. Je to teda jednoduché, keď trh klesá, tak zo svojej cashovej pozície pomaličky prikupujem. Ideálne vždy, keď ten trh alebo akcia padne o 5 alebo 10% a tým pádom sa nestane, že prídem o svoju cashovú pozíciu príliš rýchlo, lebo si to alokovanie peňazí proste rozložím do čiastočných nákupov. No a do toho nakupujem nielen nižšiu cenu celého indexu, ale tým ako individuálne akcie klesajú, tým sa zvyšuje ich dividend yield, no a vieš si uzamknúť veľmi šťavnatú dividendu. A presne naopak, keď trh je vo svojom bullrune a nachádza sa na svojich all-time high, tak proste sledujem, ako mi rastie moje portfólio, vytváram si väčšiu a väčšiu cashovú pozíciu, možno odpredám niečo sem, niečo tam, ak si chcem zobrať nejaký zisk zo stola. A tretia najhoršia situácia, s ktorou sa môžem stretnúť, je, že trh nepôjde dlhodobo nikam. A pokiaľ by aj išiel takto do boku, tak za ten čas, čo bol bullrun a mám nejaké našetrené peniaze bokom, viem ich počas tohto pádu preinvestovať a pokiaľ by som náhodou žiadne financie v tomto čase nemal, no tak aspoň tie akcie držím a preinvestovávam dividendy, ktoré dostávam. No a celá pointa tohoto je vlastne tá, že na čo sa vlastne ja bojím. Na čo mám overthinkovať nad trhom a akciami, že kam vlastne pôjdu, keď všetky z týchto troch scenárov hrá vlastne v môj prospech. Čo je vlastne najdôležitejšie pri všetkých týchto troch scenárov, je v zásade len manažment s voľnými finančnými prostriedkami. To ale nehávam už na teba, ako si to každý z nás rozdelí a ako bude hospodáriť so svojimi peniazmi. Vtedy mi je úplne jedno, že trh sa nachádza na svojom extrémnom strachu. No a mne to dáva len príležitosť nakupovať akcie lacnejšie. Konečne sa na grafe VIX dostala tá modrá čiara nad oranžový 50-dňový klzavý priemer.
vtedy začína byť dobrá príležitosť na nákupy, no a máme to tu aj teraz. Momentum trhu sa tiež znižuje a dostáva sa ku svojmu 125-dňovému klzavému priemeru, čo je pre mňa ďalší bullish signál a aj keď tá cena trhu mi stále nepríde atraktívna, otvára sa mi príležitosť na nákup jednotlivých akcií, ktoré ti za chvíľku ukážem. Starbucks len pred pár dňami dropol obrovskú správu, no a túto obrovskú správu by som bral troška so sarkazmom. Jedna z tých správ je, že budú zjednodušovať ich ponuku a teda pridajú do portfólia aj bezlaktózové mlieko. Či je toto teda nejaký obrovský update, tak to zrovna neviem. Ďalšou veľkou správou, ktorú CEO vyhlásil, je, že dávajú pauzu ku zvyšovaniu ich produktom. A teda cena kávy by sa na toto obdobie nemala zvyšovať. Pri tých 7 až 8 dolárových kávach, no teda ďakujem pekne. No a také posledné šokujúce správy je, že budú zjednodušovať ich mobilnú aplikáciu a mali by tam mať teda menej produktov, aby to bolo viac prehľadnejšie a chcú byť viac transparentní voči tomu, ktoré ceny sa navyšovali a ktoré nie. Tie tam teda budú tiež uvedené. No a takou poslednou čerešničkou na torte je, že budeš mať lepší zážitok z celkovej objednávky tvojho nápoja, pretože tvoj barista ti ho pripraví do 30 sekúnd. Ako tieto šokujúce správy popravde na mňa vôbec nezapôsobili. A takýto update a benefit, ten by som vedel vymysleť asi aj ja. Pred pár dňami som robil video o tom, ako som časť pozície Starbucksu odpredal, no a za toto obdobie si odpisuje cez 13% a som za to veľmi rád. Stále som názoru toho, že by sa mal teraz obchodovať za nejakých 70 alebo maximálne 80 dolárov a tam by som znovu uvažoval nad nákupom Starbucksu. Aj keď mám tento podnik rád, tak stále ostávam bearish a obrovské šokujúce oznámenia tohto typu sú pre mňa nedostačujúce a nejako na mňa nezapôsobili. Ktorá správa na mňa ale zapôsobila je napríklad táto od Trumpa. Ten sa naštval na farmaceutické spoločnosti a konkrétne na sprostredkovateľov týchto farmaceutík, ktorí podľa jeho slov si zarábajú neskutočné peniaze, no a takmer za žiadnu veľkú prácu. Poisťovacie spoločnosti z tohto segmentu ako je Cigna, CVS Health, United Health Group a ďalšie iné farmaceutické spoločnosti z US. No a Trump teda chce urobiť v tomto sektore poriadky a podľa jeho slov im ide dať poriadny knockout. Ako nechcem túto situáciu zľahčovať, vo všeobecnosti aj má pravdu, tento biznis je trocha shady, ale z investorského hľadiska tieto podniky na tejto báze proste operujú a darí sa im veľmi pekne zarábať. A takéto Trumpové vyhlásenia počúvam neustále. Vojnu na Ukrajine ukončí do jedného dňa, ide dať knockout všetkým farmaceutickým a biotech spoločnosťam. A za mňa takéto vyhlásenia tohto typu nemajú žiadnu váhu. Naopak mi to prináša príležitosti a otvára dvere k novým nákupom. Veľmi dobrá bullish správa od Morgan Stanley. Ten navyšuje svoj price target na Vizu z 326 dolárov až na 371. Tento podnik vidia na atraktívnej valuácii a celkovo zaznamenávajú lepší sentiment pri nákupoch a transakciách mladšej generácie. Tlaky regulácií na túto spoločnosť už to nie je až také výrazné a pomaly to oslabuje. A výbornou správou je, že Visa uzatvorila partnerstvo so spoločnosťou FutureSpace. Táto globálna spoločnosť monitoruje transakcie na základe AI, ktorá pomáha predchádzať podvodom a finančným zločinom. No a toto je presne to, čo u Visy chcem vidieť. Pomocou umelej inteligencie analyzujú údaje v reálnom čase s cieľom identifikovať a zastaviť existujúce a nové formy podvodov a finančnej kriminality. Obidve tieto spoločnosti sú teda veľmi spokojné so svojou spoluprácou. Visa tým pádom pridáva funkcie FutureSpace do svojej ponuky a kombináciou týchto dvoch firiem zabezpečia zákazníkový prístup k vylepšeným službám a pomôžu mu ochrániť svoje podnikanie a detekovať tak sofistikované podvodné útoky v reálnom čase. S Visou som teda spokojný a spokojný som aj s celkovým mojím portfóliom. Od posledného videa si ale odpisuje takmer 1000 dolárov. No a to sa proste pri týchto korekciách stáva, neberiem si to osobne a vôbec mi to nevadí. Môj horizont je dlhodobý, nepozerám sa na pár kvartálov, no a toto mi prináša šance dokúpiť svoje obľúbené akcie za lepšie ceny. Napríklad keď si zoberiem len taký realty income, tak postupne ako jeho cena padala smerom dole, jeho dividend yield sa naopak zdvíhal, no a ako mám byť na to nahnevaný. Aktuálne mi ponúka 6,19% dividend yield, no a viem si túto dividendu uzamknúť a prečkať tak ťažšie obdobia. Keď si to aj prekliknem za posledných 10 rokov, tak táto dividenda na hodnote 6,19% tu bola len dvakrát. Za mňa je teda toto generačná príležitosť nakúpiť realty income s dividendou cez 6% a kebyže si to oddialím ešte na dlhšie obdobie,
tak za posledných 12 rokov si mal takúto šancu len 3 krát. Ja nemôžem vedieť, či tá cena nepôjde ešte nižšie a ani nehovorím, že tam nepôjde. Kľudne sa môže stať, že padne aj na 47-48 dolárov a bude teda ešte nižšie. V blízkej budúcnosti očakávam nárast niekde okolo 20, možno 30%, a to v období okolo 2 rokov. No a plus k tomu dividenda cez 6%, za mňa nie je o čom. Je to pre mňa teda atraktívnejšie držať realty income ako tento 10-ročný treasury bond. A to je dôvod, prečo do týchto bondov neinvestujem. Radšej vyhľadávam individuálne príležitosti na trhu, také aké sú napríklad realty income. Určite viacerí z vás poznajú Josepha Carlsona. Je to jeden z investorov, ktorého sledujem, mám rád jeho názory a myslím si, že je to kvalitný investor, ktorý vie, čo robí. V jeho poslednom videu ale spomínal, že plánuje odpredať Vici Properties. No a s týmto bodom s ním absolútne nesúhlasím. Práve naopak, teraz sa Vici nachádza na úrovni, keď je to pre mňa no-brainer na nákup. Z tohto 5-ročného grafu to možno tak nevyzerá. 17% ale v mínuse na tak stabilnú spoločnosť ako je Vici je pre mňa už dostatočná korekcia. No a podobne ako pri realty income, jeho dividend yield sa nachádza na 6,19%. Ak by teda prišla nejaká neočakávaná ekonomická situácia a trh by rapidne padol, zbieram si z týchto dvoch akcií 6% dividend yieldy a hlavne každý z vás si musí sám spraviť svoju analýzu a nebrať tento nákup tak, že za rok mi to urobí 100%. Tieto nákupy sú pre mňa defenzívne, zakotví mi to moje portfólio a pri väčších prepadoch budem zbierať slušnú dividendu. Povedali sme si teda, ktoré dve akcie budem nakupovať práve v tomto období. Realty income som už jemne dokúpil a budem v týchto nákupoch práve teraz pokračovať. Vici, tam aj napriek tomu, že som v mínuse, není ani len 2%, nachádza sa za mňa na tak atraktívnej úrovni, že chcem svoju pozíciu určite navýšiť. A celkovo budem prikupovať najbližšie dni práve spoločnosti, ktoré majú v mojom portfóliu najmenšiu váhu a zároveň sú aj v mínuse. O všetkých mojich nákupoch a predajoch ťa budem najbližšie informovať. Určite ti dám vedieť, aké boli moje ďalšie kroky. Z takýchto prepadov na trhu sa veľmi teším a to, že mi portfólio klesá, proste len filtrujem a ignorujem. Neinvestujem na 1-2 kvartály, mám veľmi dlhý investičný horizont a tým pádom takéto prepady ja chcem využiť. Dôležité je pre mňa neprísť o všetku moju hotovosť príliš skoro, preto si svoje nákupy kúskujem a vždy, keď padne index okolo 3 až 5%, prikupujem ďalšiu várku. Tým pádom mám systém, viem kedy dokúpiť a moja hotovosť, ktorú mám prichystanú, sa mi tak skoro neminie. Vidíš, že od môjho posledného videa som bol v zisku $4300, no a teraz som ľahší o 1000. Chcel som ťa teda v tom len povzbudiť, počas prepadov si není sám, ktorý stráca. A dúfam, že takéto červené more tu uvidíme aj najbližšie dni. Ešte väčšiu radosť ako takýto prepad trhu mi hádam robíte už len vy. Za posledných pár dní vás naozaj viacero pribudlo. No a ja vás tu vítam a ďakujem za vašu podporu. A na dnes by to bolo teda všetko. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu. Čaute.